Nemôžem uveriť, že moja oblička je jej najlepšia možnosť. Je jej jediná možnosť. Na budúce sa uvidíme na Jessinom pohrebe. On nie je zlý človek, je len slabý. Nepotrebuje tu niekto obličku? Ocko, ďakujem. Nič by som neurobil radšej. Čo sa stalo? Konrad ho oživuje. Zvládne to. Doktori. Dnes o 20:10 na Wow.